Tak kamoši, čaute, ahojte. Ja vás tu tiež dneska vítam a tak ako Matej na začiatku načrtol, tak dneska začneme sériu o rozptýleniach, vyrušeniach, o tom, ako udržať svoju pozornosť a ako sa nechať rozptýliť. A tak včera bola sobota je taký upratovací deň, tak sme doma s mamkou upratovali, tak trochu narýchlo, ona sa ponáhľala na ples, ja som sa neponáhľal nikde, ale teda tak narýchlo sme chceli upratať a tak som sedel v svojej izbe a čakal som, čo mi mamka dá, no a tak zatiaľ som si tak scrolloval na Instagrame Reelska a pozeral som, čo je nové a mamka potom zavolala, že potrebuje, aby som dole zniesol veci na mopovanie, takže vedro, tú takú nasadku a mop a zároveň ešte nejaké veci z kúpeľky, s čím upratovala, neviem, nejaké savo alebo také niečo. No a teda tak som išiel s telefónom samozrejme, lebo však to zvládnem aj s telefónom toľko veci zobrať. No a tak som si naložil do vedra tú násadku na mop, zobral som si vedro, zobral som tie chemikálie do ruky a mal som mobil stále v druhej ruke a som bol taký, že prídem druhýkrát po mop celý. No a tak na mňa vyskočilo Reelsko, kde takáto sranda bola, Subway Surfer a do pozadia mi do sluchatka išiel nejaký príbeh, nejaký AI nahovoril nejaký príbeh. No a moja plná pozornosť bola zrazu na tomto, že ja som počúval nejaký príbeh, ktorý bol pravdepodobne vymyslený, nepamätám si, čo to už ani bolo, ale teda ja som si zobral tie veci, pozeral som to Reelsko, išiel som dole, zišiel som, zložil som to, odložil som tie chemikálie, vyšiel som hore a bol som taký, že na čo som išiel hore. A zatiaľ medzi tým stále toto Reelsko išlo a ja som stále dával pozor na to, že OK, teta sa rozišla s priateľom a teraz sa hadajú, neviem čo. A ja som vyšiel hore, došiel som k mamke a som taký, že dačo som mal zobrať a ja už neviem čo. Ale stále moja pozornosť bola na tom, že viem, čo sa deje v príbehu, tam som presne vedel, kde som. Aktuálne sa naťahovali o aut alebo o dačo. No a teda úplne som bol vyrušený, že moja priorita nebola na tom, čo najskôr pomôcť mamke, keďže ona sa ponáhľala trochu. A moja priorita bolo, že ja chcem vedieť, čo sa stalo v tom príbehu. Ja to potrebujem vedieť, že keby to je životne dôležité pre mňa. No a tak som došiel k mamke a že ja neviem, čo som mal zobrať dole. A ona, že mop. A ja taký, že áno, mop. No, takže moja pozornosť bola niekde úplne inde, ako mala byť. A také fun facty na začiatok ohľadom sociálnych sietí a tak všeobecne internetu, tak denne vznikne 5000 článkov v angličtine. Ostatné jazyky som nezisťoval, angličtina bola najjednoduchšia. Uploadne sa 93 miliónov fotiek a videí každý deň na sociálne siete. Takže TikTok, Instagram, Facebook, čo ja viem, ešte čo. A konkrétne tieto dáta, teda všetky dáta denne, je 402,7 milióna terabajtov dát denne. Že je to celkom úlet, že môj počítač má 1 tera a vlastne 400 krát viacej dát sa vytvorí každý deň, ako môj počítač zvládne uložiť. A ročne je to toľko. 147 a veľa nul. Asi 147 biliard, ale to je môj taký odhad iba. Megabajtov. A prečo megabajty a ne terabajty a niečo väčšie použiť? Megabajty si vieme celkom ľahko predstaviť. Že môj mobil fotí fotky v kvalite 12 megabajtov. Takže, kto chce si môže vydeliť toto deleno 12 a zistiť, koľko fotiek by som potreboval, aby som za rok spraviť, aby som vygeneroval takýto dát, ktorý sa ročne vygeneruje. A teda aktuálne otázka nie je, že či som rozptýlený, lebo určite som. Každý máme telefón, každému to pípa, ale čím som rozptýlený? A možno to sú sociálne siete, ako v mojom prípade to bolo včera, ale môžu to byť kamaráti, ktorí vás odvádzajú od priorít, ktoré ste si nastavili, ako novoročné predsavzatia. Môže to byť práca, športy, alebo vlastne hociaká iná vec, nejaké hry, knihy, alebo dobrovoľníctvo napríklad. A
taký podobný príbeh je aj v Biblii, a teda konkrétne v jednej knihe, Evangelium podľa Lukáša. A Lukáš písal to Evangelium, napísal to Evangelium, je to vlastne taký životopis, čo robil Ježiš. A jeden z príbehov je v 10. kapitole a vlastne je o tom, že Ježiš so svojimi učeníkmi prišli domov k Marte a Márii a predpokladám, že to bola neohlásená návšteva, teda nepíše sa to tam, ale tak prišli len tak. A teda Marta a Mária si mohli vybrať, hej, že čo budú robiť. Mária si vybrala, že bude počúvať Ježiša a Marta začala posluhovať a robiť veci naokolo, hej, že to ako keď k nám príde neohlásená návšteva a zrazu ale ja som ešte nepovysával, ešte koláč není dopečený, ktorý som sice neplánoval, že budem mať návšteva, ale už keď ho pečiem, tak rýchlo nech sa dopečie a nemám utretý prach na poličkách, že teraz to uvidí návšteva a je mi, čo budem robiť, oni si budú mysleť, že ja som úplný bordelár, hej, že prach tu mám na poličkách, tam ešte mám vyliate, čo som varil a mlieko tam je na podlahe, a teraz taká neohlásená návšteva. A zrazu moja pozornosť a moje priority nie sú na tom, že prišla návšteva, idem sa jej venovať a idem zistiť, hej, že ako sa má, čo robila posledný týždeň, ale teda som zameraný na tom, že idem posluhovať rovnako ako Marta, hej, a ona bola takisto, hej, že príliš bola zamestnaná posluhovaním. Teda Marta bola príliš zamestnaná posluhovaním, hej. Príliš zamestnaná posluhovaním. Mohla si vybrať, čo spraví, ale vybrala si, že idem chystať veci. A teda tvoje rozptýlenie je tvoje rozhodnutie. Tak ako si ona mohla vybrať ako Mária, že bude počúvať Ježiša, tak si vybrala, že nie, ešte musím toto dokončiť, aby sa návšteva mala príjemne. Aby nevidela neporiadok, aby sa mala fajn, aby mala niečo pod zub. A teda tvoje rozptýlenie je tvoje rozhodnutie. A tak sa potom sťažovala Marta Ježišovi, že však povedz niečo Márii, že sme sestry a ja tu sama chodím, obsluhujem vás, vodu vám nosím, chystám nejaké občerstvenie a Mária sedí a nič nerobí a počúva ťa iba. A tak ju Ježiš napomenul, že starostlivá si, ale znepokojuješ sa pre mnohé. A tak ju napomenul, že pre mnohé sa znepokojuješ, ale je to niečo podstatnejšie, čo by si mohla robiť teraz. A tak vraví, že Mária si vybrala lepší podiel. Páči sa mi, že to je lepší podiel. Nie dobrý podiel, najlepší, ale lepší. Lepší ako to, že teraz vás idem obsluhovať a idem variť, piecť, nalievať, ale vybrala si lepší podiel. Takže páči sa mi na tom to, že tak nedehonestuje to, že tú prácu, hej, že to je tiež dobré, že chystáš veci, upratuješ, ale že mohla si vybrať lepšie. A teda taká myšlienka z toho celého textu je, že rozptýlenie nie je robenie len zlých vecí, ale robenie dobrých vecí v zlý čas. A dobrých vecí v zlý čas, hej, že nenutne to musia byť zlé veci, hej, že nenutne sociálne siete musia byť rozptýlené, hej, môže to byť práca, môžu to byť kamaráti, môžu to byť športy. A tak úplne sa mi prepojil ten príbeh s tým, čo sa mi stalo po lete 24, takže už rok a pol dozadu. A dostal som takýto list, hej, 3 strany zapísané celé. A je to list od mojej priateľky po lete, kedy som bol taký, že OK, teraz som to mal pekne rozdelené. Jeden týždeň crosscamp, druhý týždeň práca,
potom dovolenke týždeň a potom zase crosscamp a potom zase práca a takto striedať. Iba, že leto skončilo a zrazu nastal taký myšmaš v mojom živote, hej, že to nebolo, že týždeň práca, týždeň crosscamp, dovolenka, týždeň práca, týždeň crosscamp, ale zrazu to bolo, že jeden týždeň a všetko som tam chcel obchať, hej, že chcel som siať chodiť na volejbaly, musel som chodiť do školy, potreboval som chodiť do práce, crosscamp som chcel robiť, chcel som byť aj s Tamarkou a tak strašne veľa vecí som sa snažil vtesnať do toho jedného týždňa a potom to tak aj vyzeralo, že konečne som si našiel čas na svoju priateľku a prvé, čo som bol taký, že ešte potrebujem dopísať dačo, ešte potrebujem dačo doriešiť do školy, potrebujem dačo doriešiť na crosscamp a tento týždeň nemôžem, máme turnaj a nebolo to hneď po lete, bolo to asi október, taký môj odhad, možno sa mýlim, ale teda, že už bol ten čas, kedy nejako som žil ten rozhraný život a prišlo také upozornenie, že Maťo, robíš mnohé, ale nie úplne správne, hej, že teší ma, že ťa baví crosscamp, že ťa baví volejbal, že ťa baví práca a všetko, ale že som to ja a ja chcem mať nejakú prioritu v tvojom živote. A tak som bol taký, že OK, takže robím asi dobré veci, len ich robím v zlý čas, hej, že teraz keď mám sobotu vyhradenú na to, aby som bol s priateľkou, tak teraz nebudem riešiť, že potrebujem v práci ešte toto doriešiť. Ešte by som potreboval hoďku a pol, že by sme tak boli akože od seba a ja zatiaľ dačo porobím. Alebo že ešte chvíľu budem musieť ostať doma, lebo potrebujem naprogramovať dajakú časť. A rovnako ako Marta bola upozornená, že v ten čas si vybrala nie zlý podiel, ale horší podiel. Maria si vybrala lepší. Rovnako aj ja som v tomto liste bol napomenutý, že robíš mnohé, ale mohol by si vybrať lepší podiel. A tak nejak nastalo také uvedomenie a zrazu som si musel upratať tie priority, aby ma nevyrušovalo to, že ja ešte potrebujem toto dokončiť a ešte tamto potrebujem dokončiť a o 2 týždne ideme na volejbalový turnaj a ešte tamto a ešte hen tamto a tak nejak to dať celé dokopy, určiť si priority, aby som vedel, že OK, toto ma teraz vyrušuje, lebo toto nie je priorita číslo 1. Jež napríklad v stredu, prepáčte mi, ale nie si priorita číslo 1, v stredu je priorita číslo 1 práca, hej, lebo to je jediný deň, kedy nemám nič, ani volejbal, ani školu, ani nič, že vtedy mám full fokus na prácu a pracujem, hej, že no, tam veľmi veľa toho neporobím iného. A teda nastalo také zrovnanie si priorit, aby som vedel, že toto ma teraz vyrušuje a toto ma nevyrušuje. Samozrejme také veci ako sociálne siete, to ma vyrušuje stále, hej, že to je úplne jedno, či hram volejbal, alebo dačo, že trošku poskrolovať treba, trošku dopamín do seba nabiť, či som v práci, alebo u Tamarky, stále treba trošku 4-5 poskrolovania, nech sa cítim spokojný. A taký iný pohľad na to, že možno vnímate, že sociálne siete vo vašom živote sú rozptýlenia. Možno vnímate, že vo vašom živote sú iné rozptýlenia. Sociálne siete sú asi také, čo ja najviac vnímam. A možno taký iný pohľad na to, že nenutne takéto maličkosti musia byť rozptýlenia. Hej, nenutne iba sociálne siete sú rozptýlenia, nenutne videohry sú rozptýlenia a nenutne čítanie kníh sú rozptýlenia. A teda, že rozptýlenia môžu byť aj úplne iného charakteru, ktoré si aj neuvedomujeme v našom živote, že práca môže byť rozptýlenie. Že sme s rodinou a myslíme na to, že ešte potrebujem taký dokument dopísať a hen taký dokument dopísať a ešte tamto potrebujem vyriešiť a potom až aká ešte stretnutie a vlastne vôbec nevenujeme našu pozornosť rodine.
venujeme ju ešte stále práci. Takže my sme doma, ale mysľou sme rozptýlení od toho, čo máme doma a stále myslíme na prácu. A tak skúsme sa nejako zamyslieť potom, že ako máme určené priority, či to, čo je priorita číslo 1 v ten čas, či ju nevyrušuje niečo, čo je priorita iba číslo 3, že to počká. To počká, že ja odpíšem spolužiakom o hodinku neskôr, ale nepočká, keď sa nebudem venovať priateľke. Nepočká, keď sa nebudem venovať svojim deťom a nepočká, keď sa nebudem venovať svojim rodičom. A tak verím, že zlým smerom. Takže verím tomu, že možno si ako ja, že ja som vtedy v oktobri nevnímal úplne, že by som mal nejaký neporiadok v tom, že ma dačo vyrušuje. Že ma vôbec vyrušuje také veci, ako sú práca a crosscamp, volejbal, ale možno v mojom živote bol niekto, kto to vnímal tak, že OK, ale teraz ťa to rozptyluje. Keď sme spolu, ťa to rozptyluje. A možno aj vy ste tak, že máte usporiadaný život, nič vás nevyrušuje, že presne viete, čo má kedy čas. A tak možno skúste sa spýtať známych, rodičov, detí, a kamarátov a možno oni vám povedia. Možno nemajú odvahu na to, aby za nami prišli a počúvaj ma, keď sme spolu, mohol by si byť menej na telefóne, menej riešiť prácu, menej toto. A ja verím, že to nebolo jednoduché ani pre Tamárku, aj napísať ten list a poslať mi ho. A takisto možno aj vy máte známeho, ktorému nie je jednoduché pomenovať určité veci, ktoré by ste mali zmeniť v živote, lebo s nami vidia, že vás to baví. Že tam v tom liste písala, že ja vidím, že ťa baví volejbal, že ťa baví robiť crosscamp, ale že sú lepšie veci, ktoré vieš robiť v čase, keď sme spolu. Že nemusíš riešiť toto. A tak možno skúste sa spýtať s nami, že či je niečo také vo vašom živote a že či náhodou nerobíte dobré veci v zlý čas.